Koncom apríla prebehlo 5. zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré ponúklo program obsahujúci 21 bodov. Po úvodných formalitách prebehli interpelácie poslancov, ktoré boli nasledované správami o činnosti mestom zriadených inštitúcií, obchodných spoločností a neziskových organizácií. Doplnkami k všeobecne záväzným nariadeniam sa nanovo určili výšky poplatkov na stravovanie v školách a predškolských zariadeniach, ako aj za sociálne služby, ktoré vyplývajú z legislatívnych zmien. Vo finančnej a hospodárskej oblasti poslanci schválili záverečný účet, zmenu rozpočtu, ako aj inventarizáciu majetku. Majetkové záležitosti jednotlivých žiadateľov prešli bez pripomienok, ako aj zmeny v zakladacej listine obchodnej spoločnosti Správa bytov. Návrhu na rozdelenie dotácií z rozpočtu mesta predchádzalo primátorovo upozornenie, že dotácie budú možno prideľované nie naraz, ale v dvoch splátkach z toho istého dôvodu, ako prijatie úveru, to je zložitosťou finančných tokov a kontrolných mechanizmov pri implementácii projektov, pri ktorých je prísun financií na účet mesta nepredvídateľný. Celkovo poslanci rozdelili viac ako 26 000 eur na celú oblasť športu pre 9 občianskych združení. EŠK Bodva, Združenie Bodva-E, Atletický legionársky klub Time for Fun, Horolezecký klub, Škoda Fan klub, CS klub, BG Autošport a Zápasnícky klub. V oblasti kultúry rozdelili spolu 4 000 eur pre občianske združenie Recefice, Združenie Bodva-E a Čemadok v Moldave a Budulove. V školstve podporu získali občianske združenie Poľovníček a občianske združenie Bavsa spolu 2200 eur a v sociálnej oblasti Slovenský zväz telesne postihnutých dostal 800 eur ako príspevok na svoju činnosť. Dotácie boli poskytnuté aj organizáciám, ktorých zriadovateľom je mesto, a to dvom neziskovým organizáciám Voda a život 2000 eur a Večné deti 1000 eur. Nasledujúce zastupiteľstvo je naplánované na stredu 10. mája. Rodičia niektorých predškolákov a školákov si aspoň trochu vydýchnú. Na poslednom mestskom zastupiteľstve bol totiž schválený dodatok k všeobecne záväznému nariadeniu o určení výšky príspevku na čiastočnú úhradu nákladov v školách a školských zariadeniach. Skúsme si to zhrnúť jasne a stručne. Mesto muselo reagovať na zmenu zákona o dotáciách. Cez Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny sa od 1. mája poskytuje opätovne dotácia na stravu na každé jedno dieťa v poslednom ročníku materskej školy a na žiakov 1. a 2. stupňa základnej školy. V rámci tejto dotácie vypadli deti, ktoré navštevujú gymnázia 8-ročné, takže k tomuto všetkému sme museli prispôsobiť aj naše všeobecne záväzné nariadenie. Zmeny sa týkajú aj tzv. Pásiem. O čo ide? Menili sa pásma, v ktorých sa bude poskytovať strava zadarmo. Čiže naše základné školy boli zatiaľ v prvom pásme, tak od 1. mája je to pásmo vyššie, aby tá strava bola kvalitnejšia a hodnotnejšia, čiže a aby sme čo najviac využili dotáciu. Výška tejto dotácie je pre žiakov 1. stupňa 2,10 a pre žiakov 2. stupňa 2,30. Pre deti materskej školy euro 40. To znamená, že na materskej škole táto dotácia pokrie 10. a obed. Už za Olovránci rodičia budú musieť zaplatiť. Stravovanie, čiže obedy u detí základných škôl sú pokryté úplne. Rozpočet mesta výraznejšie ovplyvnený nebude. Naopak, pomôže sa rodinám. Čo sa týka rozpočtu, tam veľké zmeny nebudú. Má to skôr dopad na rozpočet rodičov, pretože im ostalo len zaplatenie tých režijných nákladov, ktoré má mesto vo všeobecne záväznom nariadení. Čiže každého rodiča základnej školy bude táto strava stáť 6 eur na mesiac. Zmenili sme podmienky aj pre deti v hmotnej núdzi. Zhruba mesto v týchto našich zariadeniach má nejakých 150 detí v hmotnej núdzi. U nás
materskej škole je to nejakých 20. V jednotlivých školách je to v škole s vyučovacím jazykom maďarským je to zhruba 100 detí, ktoré sú v hmotnej núdzi a v ostatných základných školách je tam asi 15 až 20 detí v každej jednej základnej škole. Tam sme znížili tieto režijné náklady na 3 eurá, čiže aj takýto dopad to bude mať na školy. Naším cieľom bolo, aby sa čo najviac detí vystravovalo v našich školských zariadeniach. Problém by nemal byť ani s personálom, čo je takisto dobrá správa. Nebude to mať dopad na rozpočet ani v tej personálnej oblasti, pretože materské školy na to sú pripravené, aj základné školy majú dostatočné kapacity. Jedine, kde sme museli riešiť a boli stretnutia s pani riaditeľkou základnej školy s vyučovacím jazykom maďarským, kde sa nám zo začiatku tieto deti nehlásili na obed, ale teraz momentálne tým, že musí byť písomná žiadosť rodiča o poskytnutie tejto stravy zadarmo, tak už je tam žiadosť na tých 400 detí, čiže ja neviem, niekedy v mesiaci marec sme poskytovali len 50 obedov v tejto základnej škole. Včerajším dňom to bolo vyše 190 a ten počet zo dňa na deň narastá. Április 19-én városunkban került sor a Kassavidéki járás kosárlabda bajnokságára. Összesen 11 csapat, csaknem 110 alapiskolás tanuló vett részt a megmérettetésen. A lányok meccseinek az Északi utcai alapiskola tornaterme adott otthont, a fiúk pedig a Boldog Salkaházi Sára egyházi iskola központban mérték össze erejüket. A fiúk csoportjában a 7 csapat közül a harmadik helyet a Szepsi Északi utcai alapiskolának sikerült megszereznie. A döntőt a Szepsi alapiskola vívta a Kisidai alapiskolával. Az izgalmas, szoros meccsen a hazaiak maradtak alul, a kisidaiaknak sikerült diadalmaskodnia. A lányok csoportjában 4-5 fős csapat versengett. Bronzérmesek lettek a budaméri alapiskola versenyzői. Az előkelő második helyen a Mecenzéfi alapiskola végzett, a képzeletbeli dobogó legfelső fokára pedig a Szepsi CSA utcai alapiskola játékosai állhattak fel. A győzteseknek gratulálunk, és további sok sikert kívánunk a kerületi bajnokságon. O životnom prostredí nestačí len hovoriť, je potrebné niečo spraviť. Jedným z pomocníkov v tomto smere je najväčší certifikačno-vzdelávací ekoprogram na svete s názvom Zelená škola, do ktorého je na Slovensku zapojených viac ako 250 škôl. Od roku 2010 je medzi nimi aj materská škola v Budulove, ktorá oslávila Deň zeme milou udalosťou vo svojich priestoroch. Ide o poriadne dlhú tradíciu. Tento nápad vznikol pred 20 rokmi, keď som si urobila ako certifikát, mám ako koordinátor environmentálnej výchovy a chcela som svoje znalosti, vedomosti odovzdávať ďalej. Tak som pozývala najprv moldavské materské školy a potom sme okruh rozšírili a teraz vlastne z celého okolia k nám chodia materské školy v tento deň. Program bol bohatý, na deti čakali rôzne aktivity a úlohy. Zamerali sme sa vlastne na projekt Hurá von škôlkári. Ide o to, že všetky naše výchovno-vzdelávacie ciele dokážeme realizovať aj vonku, v exteriéri, aby deti čo najviac boli na čerstvom vzduchu. Tak v tom duchu sa nieslo vlastne aj toto dnešné podujatie. Mohli vidieť pani učiteľky rôzne aktivity, ktoré vedia s deťmi prevádzať vonku a tak plniť aj cieľ výchovno-vzdelávací. Pri prvej aktivite, volá sa to kresliací strom, detičky mali za úlohu vytiahnuť jednu kartičku, kde bolo jedno jediné slovo. Samozrejme, že sa týkalo prírody. A na základe toho jedného slova museli nakresliť obrázok.
Čiže mohli tam dať rôzne veci z prírody, ale toto jeden konkrétny predmet tam musel byť obsahoval. Keď to bolo hotové, tak pani učiteľky to priviazali, pomohli deťom priviazať o strom. A tak vznikol vlastne kresliaci strom. Druhá aktivita bola zameraná na logické myslenie detí. Tam sme mali sudoku. Deti museli vytvárať sudoku, bolo to vytvorené len s kníkou stromov, ktoré nám zabezpečili rodičia. Ďalšia aktivita bola skladanie puzzle, tak tam mali sme zemegulu a vesmír. Toto deti veľmi radi s tým pracujú, takže naozaj stačí to doniesť von a deti sú vonku. Ďalšia aktivita bola vytvor si krásny obrázok zo živých kvetov, tak deti vyfarbili vázičku a boli napichané dieročky, kde deti potom v rámci psychomotoriky zasúvali tam púpavu alebo ktoré kvietky chceli, máme tu ich dosť. A poslednou aktivitou bolo sadenie, to máme každý rok, toho sa nevzdávame a toho roku sme nesadili zeleninku žiadnu, ale kvietok, aksamietnicu sme si posadili. Tento rok prišiel aj sokoliar, ktorý pútal veľkú pozornosť. Prišiel tento rok aj sokoliar, deťom sme predstavili vtáčiky, lebo sa aj rozprávame o tom, že vtáčiky potrebujú čistý vzduch, dobre sa im lieta, žije, keď máme čistý vzduch a tak nadväzujeme na to vlastne, že prečo vlastne potrebujeme stromy a podobne tie veci, ktoré naozaj by mali vedieť. Deti sa mohli pokochať pohľadom na rôzne druhy vtákov. Bol krkavec, bol orol, sokol, kondor, áno, kuvík. Aj sova, hej. A ako to napokon všetko dopadlo? Ako organizátor som spokojná. Teším sa, že sa tu u nás aj pani učiteľky stretávajú. Vedia sa porozprávať, vidia sa. Niektoré povedia, že naozaj sa vidia raz v roku u nás. Takže ma to veľmi teší, ako tešia sa jedna na druhu. A takisto aj deti spoznávajú sa. Sú tu deti, ktoré rozprávajú len po maďarsky. Sú deti, ktoré len po slovensky, alebo aj miešané. A dorozumejú sa všetci. Je to úžasné. Chýbať nemohlo samozrejme ani občerstvenie, ktoré malo prispieť k zdraviu našich najmenších. No deti si mohli pomaškrtiť aj na sladkostiach. Áno, lebo my napriek tomu všetkému ešte aj zeleninku jeme, tak sme im ponúkli zeleninku, zdravú ekozeleninku a majú chlebík, koláčiky, rodičia na mamičky napiekli, sú veľmi zlaté, takže majú deti aj pohostenie, aj pani učiteľky samozrejme. Materská škola v Budulove sa už teraz teší na deň rodiny a to nie je zďaleka všetko. Budeme mať deň rodiny a podobné aktivity a deň detí pri budulovských rybníkoch, kde každého srdečne pozývam. Budú tam pekné atrakcie, aj zábava, aktivity pre deti, takže budem rada, keď každý príde. Vážená pani poslankyňa, vážení pani poslanci, vážení prítomní, vážení občania mesta. Vítam vás na 6. zasadnutí mestského zastupiteľstva v Moldave nad Bodou, ktoré sa koná dňa 10. mája 2023 v čase o 14:00 hodín v priestoroch mestského úradu. Tisztelt képviselőnő, képviselők, tisztelt jelenlévők, tisztelt városlakók, köszöntöm Önöket a képviselő testület 6. ülésén, amelyet 2023. május 10-én 14 óráig kezdett el a Szepsi Városi Hivatalban tartunk. Týmto otváram rokovanie 6. zasadnutia mestského zastupiteľstva. Konštatujem, že rokovanie sa v tomto momente zúčastňuje 12 poslancov. Pán Čala sa ospravedlnil. Keďže je prítomná nadpolovičná väčšina poslancov, konštatujem, že rokovanie je uznášania schopné. Za overovateľov zápisnice v súlade s rokovacím poriadkom s vašim dovolením určujem poslancov pána poslanca Rolanda Cingela a pána poslanca Ištvána Naďa. Zapisovaním zápisnice určujem zamestnankyňu mestského úradu pani inžinierku Henrietu Totovú. Návrh rokovania zastupiteľstva ste obdržali spolu s pozvánkou. Materiál k programu dnešného rokovania vám bol doručený
elektronicky a v tlačenej verzii dňa 28. apríla 2023. Návrh programu 6. zasadnutia mestského zastupiteľstva bol zverejnený na webovom sídle mesta v súlade s novelou zákona 369/90 o obecnom zriadení. Najprv dám hlasovať o návrhu programu, ako bol uvedený v pozvánke. Kto je za, poprosím. 12, ďakujem pekne. Konštatujem, že program bol zasadnutia bol schválený. V ďalšom by som navrhol doplnenie bodu číslo 3, návrh na zrušenie uznesenia číslo 87/2023 o zverení majetku mesta do správy Mestskému kultúrnemu stredisku v Moldave nad Bodvou a ostatné body prečíslovať. Odôvodňujeme to tým, že v podstate je to chyba úradu. My sme to dali skôr na schválenie, ako sme to mali v účtovníctve, takže musíme počkať ešte, kým sa to zaúčtuje, zaúčtujú tieto položky a potom to môžeme schváliť. Bol by problém v účtovníctve, zosúladení uznesení a účtovníctva. Má ešte niekto nejaké ďalšie návrhy na doplnenie? Ak nie, poprosím... Kto je za doplnenie tohto bodu? 12, ďakujem pekne. Ak nie sú ďalšie body na doplnenie, tak pokračujeme podľa schváleného programu. Na posúdenie, dopracovanie a predloženie návrhu na uznesenie predkladám návrh na zloženie návrhovej komisie. Keďže pán Čala tu nie je, tak poprosím pána Doboša, ak je to možné, a pán bakalár Ľudovít Mata. Má niekto pripomienky k zloženiu návrhovej? Ak niekto je za, poprosím. 10. Niekto proti? Zdržal sa? 2. Ďakujem pekne. Takže bod číslo 2. Návrh na schválenie zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemky vo vlastníctve mesta Moldava nad Bodvou pre umiestnenie inžinierských sietí pre stavbu IBV Moldava nad Bodvou v prospech obchodnej spoločnosti Agromold akciová spoločnosť. Táto záležitosť už bola prejednaná viackrát. Naposledy poprosím, ak tu je za finančnú komisiu, by poprosím pána Bodnára, alebo pán Krušinský, a za investičnú komisiu potom predsedu pána Eleka. Dobre, ďakujem pekne. Ďakujem pekne za slovo, vážení poslanci, poslankyňa. Dovoľte, aby som tlmočil výsledok rokovania finančnej komisie. Finančná komisia prerokovala daný materiál, odporúča jednohlasne schváliť. Ďakujem pekne, pán Elek. Investičná komisia taktiež prerokovala daný bod a odporúčuje mestskému zastupiteľstvu schváliť. Ďakujem veľmi pekne. Mestská rada takisto dneska, tesne pred rokovaním, tento materiál odporúčila mestskému zastupiteľstvu schváliť. Do rozpravy ešte niekto zásadné veci? Ak nie, uzatváram diskusiu a dávam hlasovať o návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Moldave nad Bodvou po prerokovaní materiálu schvaľuje uzatvorenie zmluvy na zriadenie vecného bremena na časť pozemkov o výlučnom vlastníctve mesta Moldava nad Bodvou ako povinného z vecného bremena podľa predloženého materiálu. Poprosím takto, aby som nemusel čítať celý text. Kto je za? 12. Ďakujem pekne. Konštatujem, uznesenie bolo prijaté. Ďalej tu máme návrh na zrušenie uznesenia číslo 87 o zverení majetku do mesta, vlastne mesta do správy Mestskému kultúrnemu stredisku. Tak ako som zdôvodňoval, mesto ešte nedostalo záverečnú správu týkajúcu sa kontroly projektu a hlavne zdrojov financovania projektov. Z daného dôvodu nie je možné ešte previesť majetok do správy. Poprosím o túto korekciu, ak je to možné. Vyjadrenie Mestskej rady je odporúčajúce. A na finančnej komisii. Ďakujem za slovo. Finančná komisia prerokovala materiál a odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť. Ďakujem veľmi pekne. Do diskusie asi nebude nikto. Uzatváram diskusiu, dávam hlasovať o návrhu na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Moldave nad Bodvou po prerokovaní materiálu ruší prijaté uznesenie číslo 87 zo dňa 27.4.2023 o zverení majetku mesta do správy Mestskému kultúrnemu stredisku Moldave nad Bodvou. Kto je za, poprosím.
Ďakujem veľmi pekne. No a teraz do bodu rôzne. Kľudne sa môžete vyjadriť v rámci toho, čo potrebujete vedieť, alebo poprite, aké informácie. Môžeme to brať ako aj interpelácie kľudne, není to problém. Každý jeden dotaz by mal byť potom zodpovedaný aj v rámci tohto rôzneho, lenže je to mimoriadne zasadnutie, tak sme to nechceli naťahovať kvôli týmto veciam. Tak sa nech sa páči. Áno, pán Doboš. Ďakujem pekne za slovo. Iba jednu vec by som chcel povedať, že hlásili občania zo kopca, a týka sa to v podstate každého, ktorý tam býva, že napätie v zásuvkách je oveľa vyššie, jak daná norma. Merali až 250 V. Neviem, mesto, akým spôsobom by to mohlo ovplyvniť, ale nejak by trebalo slovenskú distribučnú sieť alebo proste VSE nejak nahlásiť to, že aby to premerali a aby to nastavili, lebo potom môže aj viacerým poškodiť všelijaké elektrické zariadenie. Takže menej občanov, toľko som chcel. Ďakujem pekne. Dobre, ináč to len tak určite je to verejne známe, ale každý má odberné miesto na vlastnú osobu. Ak takéto veci sú namerané v domácnosti, tak by sa každý občan mal priamo nahlásiť svojmu odberateľovi a ten má riešiť v podstate buď VSDčko, alebo priamo spoločnosť, ktorá mu zabezpečuje energiu. Samozrejme, aj mesto dá túto informáciu v rámci toho. My tiež poprosíme, aby to premerali. To prepätie môže byť na spotrebiče, môže byť veľmi nie dobre. Tým pádom sa to kazí. Bude to, keď je to aj nízke, alebo keď je striedavé, vypadáva, tak vtedy sa kazia spotrebiče. Ale dáme to na vedomie potom východoslovenskej energetike. Dobre. Nevieme totiž to posúdiť, že kto je odberať, viete, na tých odberných miestach môžu byť aj iní, že nemusí byť VSEčko, môže byť aj nejaký iný dodávateľ elektriny, ja to neviem posúdiť, teda, že kto koho má. Hej. Distribúcia je VSD, ale celkovo zmluva je s dodávateľom a neriešite VSDčko, sa nerieši. Dobre, ďalej. Áno. Ďakujem pekne za slovo. Nechcel som minule na zastupiteľstve spomínať, ale zabudli ste na moju jednu interpeláciu, čo sa týka toho merača rýchlosti, keď sa vchádza do budova. Takže keby ste sa na toto pozreli, by bolo dobré. Jedna vec. A druhá vec je, že už dovtedy sa určite nestretneme, tak aj vás, aj samozrejme všetkých Moldavčanov by som rád pozval na Deň Budulova, alebo Lake Fest, my sme to tak nazvali, 3. júna, to je sobotu. Bude tam bohatý program, v podstate od 8:30 do 13:30 by sme mali takú súťaž vo varení, čo nie je dané, že čo. Aj odtiaľ by mali byť dve družstva, keď si dobre pamätám, pán Krušinský a pán Doboš, pán Čalom ste zvykli chodiť, takže bolo by dobré. Zatiaľ, keď by ste prišli, tak máme 12 súťažiacich. Potom sa to vyhodnotí. Už teraz by som rád pozval samozrejme pani prednostku, pána primátora. Pán primátor zvykol byť súčasťou tej komisie, ktorá v podstate hodnotí tie navarené jedlá. Toto by malo byť od tej 12:30 do 13:00. Od 13:00 by sme to vyhodnotili s tým, že nakoľko je to blízko dňa detí, aj sme to zvykli mať, takže od tej 13:30 by sme začali deň detí. S tým, že tam budú rôzne súťaže, budú vystúpenia, bude tam zabávač pre deti. A súčasne sme pozvali aj tzv. Sokoliára, ktorý doniesie asi 10 rôznych vtákov od nejakého krkavca cez sokoli a neviem čo všetko. Tam on má nejaké 25-minútové vystúpenie, ale plus bude tam 2 hodiny, to znamená, že sa deti aj rodičia môžu odfotiť s tými rôznymi vtákmi, takže toto bude pre nich tiež také zaujímavé. Potom samozrejme tam budú tie rôzne atrakcie, ktoré zvykli mať staré skákací hrad, bude tam jazda na koni, potom tam bude to v podstate nejakým spôsobom člnkovanie na rybníku, potom tam sa bude spúšťať vlastne na tom lane cez rybník, bude tam pre také tie najmenšie deti to lietadielko, potom tam bude taký vláčik, ktorý v podstate 8 či 7 je tam takých vláčikov pospájaných, že v areáli tej vody a život nosí vlastne tie deti, takže rôzne takéto veci. Potom
Okolo tretej počítame s vystúpením najprv takých detských súborov, konkrétne je tu aj Šalka Hádzi sa prihlásila, ale aj ostatné materské školy, plus tam budú asi 3 alebo 4 dospelé súbory. Jedno bude aj z Maďarska, z Medzvičátu, čo je v podstate spriaznená skupina s tým bodulovským Búzakalás. A potom okolo 5:30 uvidíme, ako časovo vyjde. Opäť by prišli hasiči a mali by tam tú penu, čo je veľmi atraktívne pre tie deti, čiže toto by mohlo byť. Samozrejme, bude bohatá tombola a bude tam potom klasický náves, aby sme zase veľa neplatili, že tam treba nejaké pódium postaviť a bude nám hrať tá skupina pána Bojska dovtedy, pokiaľ budeme chcieť. Dali sme tento rok len jeden deň, je to v lete, čiže nebude skoro tma, takže tam môžeme fakt dostať dlhšie. Na jeseň sme to vtedy robili, keď bol COVID, toto bolo prvý deň, ale minulého roku sa to neoplatilo, lebo už veľmi skoro je zima, skoro sa muselo odchádzať, takže je to letný čas, takže chceli by sme v podstate, aby sa tam ľudia dobre cítili. Ďakujem. Ďakujem pekne. Áno, pán Grujo, len ak dovolíte, ja by som len, lebo je to nadväzné na to. Veľmi by som poprosil, ak by Komisia kultúry sa začala venovať Moldavským dňom, lebo a treba to skoordinovať, lebo máme, totižto začali sme stavať multifunkčné centrum. Tá stavebná činnosť uzatvára amfiteáter až do septembra, októbra tohto roku, kým sa to všetko postaví. Pracuje sa tam už dennodenne, kvôli bezpečnosti toto nie je možné spraviť. A Moldavské dni v podstate by sa mali robiť iným spôsobom, buď využiť futbalové ihrisko, ale aj tam musím upozorniť, aj tam je to ešte všetko otázne, lebo nám končí zmluva teraz 15.6. My sme požiadali o predĺženie nájomnej zmluvy na ďalší rok. Uvidíme, ako sa k tomu majiteľia vyjadria. To je jedna vec, lebo tam viete dobre, že je to podmienené nejakou formou. O tom teraz nechcem veľmi otvorene hovoriť. Takže či bude. Takže tie Moldavské dni sa môžu formovať úplne inak ako doteraz. Budeme musieť tento rok to nejak vydržať alebo zorganizovať to inou formou. Ďalšia vec je, že toto ale by nemal byť deň, keďže to nevieme. Rád by som, keby sme už mali niečo aj postavené, možno v tom septembri, už budeme za tými väčšími projektmi, už by sme mali byť za. A že by sme spravili v podstate niekedy v septembri dni partnerských miest, vtedy by sme si ich pozvali v septembri, všetky partnerské miesta, mohli by sme sa pochváliť tým, čo sme za tú dobu spravili, čo sa postavilo v tomto meste. A zároveň v tom čase by sme mohli oceniť aj osobnosti mesta, čo sa týka športu a kultúry. Ak by sme sa na toto vedeli nejakou formou sústrediť a poprosil by som komisiu, keby sa vedela tejto téme venovať a aby sme to vedeli zase na úrovni potom odprezentovať. A to je taký môj návrh, aby sme sa tu nedostali potom do konfliktu, že jeden nevie, čo robí druhý, aby sme to mali až do septembra všetky tieto udalosti v kope. Dobre, toto poprosím. Pán Grujo. No, ďakujem pekne za mikrofón. Vážený pán poslanec, veľmi rád by som sa zapojil, keď ešte je možnosť, čo sa týka občianskeho združenia, vystupovanie tanečný súbor Čerchenjóra. Ako som rád za takúto iniciatívu, len tak ti poviem, že musím to prejednať v rámci Budulovskej komisie, lebo sme tam nejako časovo obmedzovaní s tými súbormi a nerad by som niekomu povedal, že nebudeš tam 10 minút, ale len 5 alebo 6. Takže dám ti vedieť, dobre, aby som nie sám rozhodol o tom, že či áno alebo nie. Dobre?
nechcem vám do toho vstupovať, ale hovorím, že komisia kultúry v podstate by vedela zladiť všetky tieto veci a požiadavky dokopy. Kto kde? Pani prednostka ešte k tomu? Ešte mesto chystá aj so skupinou Savorenge vystúpenie, takže je treba trošku kontaktovať aj pani Štrámovú. Dobre, čiže môžeme sa aj takto spoločne dohodnúť, pretože sa nám tu chystá aj norská delegácia v rámci multifunkčného mládežníckeho centra a tam sa v Orenge bude vystupovať aj súbor divadelný, ktorý má základná škola s vyučovacím jazykom maďarským Naša. Takže bude tam toho viacej všetkého, takže aj tam je možnosť sa trošku skúsiť. Treba sa aj s pani Štrámovou dať dokopy, hej, ona tiež robí. Ale so mnou. Takto s tým, že máme delegácie, prvá delegácia by mala prísť z MIRI, z ministerstva, ohľadom európskych fondov sa pozrieť na projekt 30. mája, ak dobre viem, a 26.6. by mala prísť norská delegácia sa pozrieť na ten projekt eurofondov. Takže do toho 26.6. v podstate by bolo treba potom dojednať tie kultúrne vystúpenia aj v rámci centra. Keďže hovoríme o integrovanom programe, samozrejme aj minorita v podstate by mala mať zastúpenie a si myslím, že dôstojné zastúpenie pred ja neviem, že či príde veľvyslanec z Norska alebo kto príde, ale určite príde delegácia, ktorá toto bude reprezentovať na nejakej štátnej úrovni. Toľko. Ďalšia informácia, o ktorú aby ste vedeli, tá pandémia žltačky je v podstate už skoro na ústupe. Poslednú informáciu som mal ale minulý týždeň, neviem to dneska potvrdiť, ale aspoň toľko, čo viem. 1. mája, myslím, bola naposledy, posledný výskyt, jedno dieťa 1. mája. Ak sa za tento čas nič nezmenilo, uvidím na krízovom štábe, tak v podstate je treba rátať od 30 dní až do 50 dní ešte v podstate tento mimoriadny stav, ktorý je vyhlásený. V súvislosti s tým sme včera začali s čistením odpadu v osade. Včera veľkokapacitné kamióny už odnášajú, včera to bolo 65 tón. Bude sa pracovať denne 12 hodín až do piatku. Myslím, v prvej vlne do 300 až 350 tón by sa malo vyniesť, možno aj viacej uvidíme, že koľko, ako to vyjde. Takže toto je základná informácia. Samozrejme, dneska sme sa na Mestskej rade bavili aj o udržateľnosti, takže nestačí to len odniesť, ale je treba ten poriadok tam aj udržať, takže k tomu si potom asi všetci sadneme. A poprosil by som, bude to treba prejednať, aby udržateľnosť tej čistoty v osade potom bola nejak zabezpečená. Boli tu určité nápady aj zo strany poslancov. Takže by som bol rád, keby táto téma bola tak, aby tie peniaze neboli vyhodené zbytočne, aby sme za pol roka zase nemuseli riešiť tú istú situáciu, ktorá teraz tam momentálne je. Toto je základ, čo som chcel dneska povedať v mojich pripomienkach do rôzneho, ale nech sa páči ešte, keď chcete niečo vedieť, niečo viacej. Áno, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Keď už odpad a smetie, na Facebooku teraz koluje taký post, že na ulici, asi Okružná je to, je situácia už neznesiteľná, že je tam stále odpad, stále vyzerá ako verejná toaleta, tá ulica, takže aby sme to nejakým spôsobom riešili. Okružná pri Ferdinande. Áno. Čistíme to tam stále. Keďže skončili občianske hliadky a teraz takto. Nie je to, ja som si to preveril, lebo ja viem o tejto veci. Ja som tam bol v rámci, nielenže osobne, ale sme aj preverili, aký typ smetia tam je. Tak je pravdou, že sú to deti, ktoré chodia do školy. Ale sú tam napríklad aj kávové usadeniny a podobné veci. To znamená, že
tam je aj iný odpad, asi z okolitých, neviem, nechcem teraz nikoho ani uraziť, ani nič, takže to, a my to tam čistíme každý deň, len bohužiaľ nevieme tam teraz nastaviť občiansku hliadku, ktorá nám pomáhala pri prechodoch, keď chodili deti a cez okružnú potom išli dole do školy, tak viac menej hliadka tam stála. Vtedy nebol až taký veľký problém, ale teraz momentálne, keď skončili tie občianske hliadky, tak si nevieme momentálne pomôcť. Skúsime to nastaviť, ak bude toľko, lebo polícia nemôže stáť aj dole pri, na ČSA ráno a potom aj hore, lebo toľko ľudí ani nemáme v meste, že by sme to vedeli zabezpečiť. A z technických ľudí, ktorí sú na technických službách, oni už začínajú pracovať od rána od 6. A oni už sú dávno vo výkone, to znamená kosia, alebo neviem, čo robia, takže ani tam nevieme tam ľudí dať. Budem sa snažiť tú vec poriešiť, posilniť tam hlavne ráno, keď deti chodia do školy, aby sa to tam nerobilo. Ináč robia sa tam aj neprístojnosti, lebo videl som aj také video, kde boli absolútne neprístojnosti v tej uličke. Nechcem to teraz ako hovoriť. Takže dobre, ďakujem za podnet. Ešte niekto? Niečo, čo je dôležité? Dobre, ak nie sú žiadne iné pripomienky, časovo by sme sa mali, pani poslanci, teraz nehovorím o komisiách, lebo možno komisie budú zasadať aj skôr k nejakým iným veciam. Máme tam, čo nám treba ešte dotiahnuť, v podstate hovoríme o sprístupnení cesty na kopec, to potrebujeme, ak by bola potrebná vaša pomoc pri tom, tak určite sa ozvem. Čo ale je dôležité, je procesne zhruba by sme sa mali stretnúť na zasadnutí zhruba niekedy v júni, koncom júna, skôr koncom, to v druhej polovičke júna. Dobre, toľko by sme mali z našej strany. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Na záver by som poprosil návrhu komisiu o stanovisko k prijatým uzneseniam. Ďakujem za slovo. Potvrdzujem právnosť a zákonnosť všetkých prijatých uznesení. Ďakujem pekne. Ďakujem návrhovej komisii za činnosť v priebehu rokovania zastupiteľstva potvrdenie správnosti prijatých uznesení. Vážená pani poslankyňa, vážení pani poslanci, vážení prítomní, vážení občania, nakoľko sme vyčerpali program dnešného rokovania, ďakujem vám za účasť a 6. zasadnutie mestského zastupiteľstva ukončujem. Prajem všetkým veľa zdravia a všetko dobré. Ďakujem pekne.